Zdravím vás z Kambodže, zo Siam Reapu a dneska si ukážeme také veľmi známe pamiatky Kambodže. Je 5 hodín ráno, pozrite, cítim sa aj na letisku. Koľko pokladníkov, koľko ľudí. Ja akože nemám o to nejaké veľké očakávanie, ale všetci to brutálne ospevujú, tak som veľmi zvedavý. A všetci na to chodia na východ slnka, čo vraj je to niečo uchvatné. Ideme kúpiť lístky a pozrieť sa tam. Potrebujem tuk-tukára, lebo je to obrovský komplet, že vraj sa lístky predávajú aj na 2 dni. Že 2 dni by mali byť tak ideál. A plus ešte budem potrebovať sprievodcu. Včera mi to ponúkal jeden tuk-tukár za nejakých 8 hodín za $20. A ten tuk-tukár hotelový mi stále nechce povedať cenu a teraz začali sme sa rozprávať o cene a že $15 na hodinu je dobré. Takže čo? Však budeme jazdiť 12 hodín, to koľko ti mám dosť? No, proste takže budú asi ešte hádky. Niektorí tí Kambodžania sú úplne mimo. No. A lístok stojí na jeden deň $37. Na tie atrakcie. Akože pre mňa to je iba hrba skál a zrúcanín, tak ja neviem, no a bude to aj dostať, lebo len ten lístok 37, potom sprievodca, tento tuk-tukár, lebo tu sa peši nedá chodiť, to bude minimálne 100 eur. No a na lístku mám aj fotku, musel som sa odfotiť, neviem, či to je vidieť. Sme sa premestnili do tohto areálu asi 15 minút tuk-tukom, 10 minút, skoro som zamrzol, lebo predstavené ráno, mám krátke rukavy. Našiel som si gajda, čiže sprievodcu. Chcel $25 na 2 hodiny, tuto v tomto areáli mi o chvíľu vychádza slnko. Povedal som, že znam, že to je veľa, že 10. Išiel so mňou, potom začal zmúvať a tak. A tak sme dohodnutí niekde medzi 12-15, uvidím, jak to bude. Ale podľa mňa 10 by mu stačil. Rýchlo som sa sem prišiel na nenejku a za mňou je ten... Ešte som to vlastne ani nepovedal, ideme na Angkor Wat, čo je... Tuším hovoril, že je najväčší chrám na svete. Podľa mňa jeden z najväčších a nie je sám najväčší. A to je tá vec, čo majú na vlajke. Akože úprimne pre mňa je to nejaká iba... Pre mňa sú to iba obyčajné zrúcaniny a horda skál. Ale uvidíme, možno ma nejak prekvapia. Takže poďme rýchlo dať raňajky a poďme pozrieť na východ slnka. O chvíľu bude vychádzať slnko priamo nad tým. A že vraj je to pekný úkaz. A okrem toho brutálna davová psychóza. Strašne veľa ľudí tu je, baterkami si svietia a toto akože úplne averziu voči tomuto, takže bude to utrpenie. Keby som to nedával do vlogu, tak sem asi ani nejde. Pozrite, ak sa volá táto reštaurácia. Angelina Jolie, podľa hollywoodskej herečky. Tá manželka Brada Pitta bývala. A dôvod je taký, že ona to natáčala, tuším Tomb Raider a ten je film populárny. More, ak tu ono, vykrikujete to ženské. A točilo sa tu aj ináč aj veľa filmov, tuším aj Mortal Kombat opäť. Takže a ešte určite ďalšie. Je to známe, populárne miesto, ale $37. Keď som bol v Thajsku Bangkoku, tak tam som platil tuším nejakých 10 alebo 15 za ten kráľovský palác. Hej. Čo úplne, kde králi sídlili a tuto chcú 37 za zrúcaniny. $5 raňajky, prosím pekne. Steak, ani neviem aký mám. A kečup. Slnko práve vychádza a tam je taká naša vec. Tá hlavná vec Angkor Wat, tu je nejaké jazero, rybník, možno to aj rýžu niekedy pestovali. A to je davová psychóza. Reflection, ok. A to je môj gať. Pozrite na tú šaškáraň, ľudia si tu takéto kamery nosia. Oh, reflection. Oh, now I know what I mean. On chce, aby som videl odraz. Môžem mám dať hore kameru, aby ste videli odraz. Odraz toho chrámu vo vode. Čiže na takéto veci to tu hrajú. Breakfast.
Turista, máte svojho gajda a ten povedal, že choď bližšie, uvidíš odraz. A teraz prišiel hneď za mňou môj gajd a ešte raz mi zopakoval, že choď bližšie, uvidíš odraz. Za mňou ešte je ten komplex? Podľa mňa, ja vám to ukážem neskôr. Keď vyjde naozaj to slnko, keď to bude všetko oranžové, to môže byť pekné. Ale teraz je to ešte také o ničom, nie? Ale už pomaly vychádza. Výhoda gajda takéhoto je, že vás postaví, že vám ukáže miesta. Napríklad teraz mi urobil takú fotku, pozrite, panoramatickú. Takúto. Vidíte? Tam dole som ja, tam je templo. No a hovoril, že teraz vidíme 5 veží, že tu máme dobré miesto, lebo odtiaľto vidíme 5 veží, že niekedy malo byť 12, ale už popadali. Tento chrám je najväčší náboženský komplex na svete. Ono sa to volá Angkor Wat. Angkor znamená mesto, Wat znamená chrám, čiže toto bolo zároveň aj chrám, aj mesto. Napríklad tieto dve budovy, toto sú knižnice, tam boli tiež veže. Je to 900 rokov staré. Ale nejaká ríša im tam potom pokradla zlato v nejakom 15. storočí či čo a aj to tu trochu zničila. A tá ríša, už zabudol som, jak sa volá, sídla niekde pri vietnamských hranicách a teraz je súčasťou Vietnamu. Tá ríša už zanikla. No. Pozrite, koľko tu je ľudí teraz. Stále nie je vonko slnko, napriek tomu, že kopec svetla. Slnko nám pomaly vychádza a stále nevyšlo. Povedal mi taký príbeh, jak to všetko začalo, že nejaký král, ono to je 900 rokov staré, a nejaký král, keď mal 14 rokov, si zaumienil, neviem či už tých 14, že predtým ako zomre, ako dožije starobu, tak chce, aby tu bol vybudovaný chrám, ale pochopil, že bude potrebovať strašne veľa ľudí, tak behali vtedy po celej Kmerskej ríši a hľadali do každej rodiny a chceli chlapo, že kto má záujem ísť stavať chrám. Takže a že vraj nakoniec sa to stávalo až cez 300 tisíc mužov a používali na to ešte aj zvieratá, bafala, bafalo je bík, a 4 tisíc tých bafalov a 4 tisíc slonov. A že mali tu iba dva druhy kamenia, a jedno bolo, že lávové, a druhé bolo nejaké piesočnaté, alebo jaké. A toto lávové dovážali z nejakej sopky, vyhasnutej 50 km odtiaľto. Takže tie slony mali čo robiť, ako. A tiež nemohli pracovať celý rok, pretože sú tu dažďové obdobia, a vtedy sa slonom šmýkalo. Takto dosť často vozili na rieke. A čo myslíte, podarilo sa to dostávať kráľovi predtým, ako zomrel? Podarilo, neviem, či je to náhoda, ale podarilo sa to postavať za 37 rokov, čo je presne toľko, čo som tuším platil vstupné, $37. To je asi iba náhoda. A že bol šťastný, že videl pred smrťou, lebo že sa to celé postavilo, lebo 5 rokov na to zomrel. Takže to bol taký príbeh. A okrem toho, ono je to celé ohradené takou vodou, takou, čo má symbolizovať oceán. No jak v stredoveku boli tie hrády a okolo mali tú takú vodnú onu, aj vo filmoch, aj v rozprávkach to je, tak ono to tu má, už sme cez to išli a to si ukážeme neskôr. Predtým bola tma, takže ste to nemohli vidieť. So that's why Vietnam keep the Ho Chi Minh was the hero and you hold Ho Chi Minh on Vietnam currencies. Okay. No, slnko nám už zase pomaly vychádza, už prešlo asi 20 minút, niečo som sa opäť nové dozvedel, tak ono je to buddhistický chrám, potom akože všetko sú to také isté histórie v podstate na celom svete, furt nejaká viera tam je. Potom prišiel hinduizmus, bol nejaký král, ktorý to udržiaval miery buddhistov a hinduistov medzi sebou, potom zomrel, potom sa začali, vojna bola buddhisticko-hinduistická, sa zabíjali, potom zase to niekto ukočíroval, nový král, zase bol mier a tak ďalej. Čiže mňa to akože popravde moc nezaujíma, lebo ľudia si furt v nejaké bosorky tam, u nás bosorky naháňali, upalovali a neviem čo a vymýšľali si všelijaké veci.
12 veží to malo predtým a takto to vyzeralo, ako som hovoril, tie tri zadné. A toto, čo je tu, to je vlastne hento. Tam zostali iba tri. A toto je, ja, pardon, tam zostalo iba 5. No. Toto je už iba dnes, ale vidím. Hello, sir. Oh. Yes, I do by myself here. This is the sun. Oh, wow. How different, much roughly cost the paintings? Different size, different price. For example, this one, the big one. Or this one, 250. Because it's made 2 weeks. 2 weeks? We have a small size, this one. Takže toto predáva za 250 a robil to 2 týždne. Wow. Oh, he's been. This is 1 meter and 2 meter 12. And this one? This one at 120. 120. Mm-hmm. And how long did you take the 1 week? And this one, the student watched you. This is student and that the master. Student. Toto robil student. The detail of the different. Toto robil master. So this is when you touch the student, not so detail, and the tower style is different. See? Mm-hmm. This is the master, and then you see the detail is like the real temple. On jak to chytá furt, no? Normálne chytá druhému mal, by sme s tým vyčestal. Master is made, but not yet. Tuto zotrel trochu farby, lebo ešte není hotový tento obraz. So to chytá. Tiež toto robilo, asi. Snažím sa mi to predať, ale ja to nepotrebujem a nechcem, akože pekné to je. A tento mi tu, ten môj sprevodza mi asi 2 minúty rozprával, že toto je od majstra, toto je od študenta. A furt dokola mi to hovoril. Thank you, what is it? Can you help me when I open the sink? Good luck, that you are the first. I don't need it, I don't really. Thank you, it's nice. Yeah, for you, mom. No, predáva. Thank you. Toto. This is the elephant boy. Všetko mi tu chcú predať. Ešte, že tieto obchody sú tu zatvorené, lebo z každého obchodu na mňa niekto vybehne. Ich treba hneď na začiatku odbiť, lebo oni sú neodbitní a začal mi ukazovať nejaké tričko a rozmýšľal som, že si kúpim tričko, hej. Sa približené k tomu onému chrámu. Vidíte, ako sa tu vyšlapané za tie roky, za tie storočia, úplne kamene vyšúchané. Jak sa to povie, vyhladené. Nakoniec mi tak znižil cenu, že už som nemohol povedať, nie, že 2 doláre, že ručne vyrobené trička, ja asi fakt nepotrebujem, takže kúpil som tričko za 2 doláre. A my sa ideme pozrieť do chrámu. Have powerful that God of human cannot came, so he betrayed the God during the war and make problem to anyone. That's why Vishnu have born become his reincarnation name Rama is one of 7. Toto je sandstone, piesočný kameň. Toto tu bolo dočahnuté 900 rokov dozadu bivolmi. So sandstone is we on the top used to be the temple. Normally lava stone has just be. Dávať pozor, lebo úplne ľahko môžete spadnúť, veď sme vo výške aspoň 3 metrov. Pozrite, neviem vám to teraz priblížiť, ale pekne to je teraz osvetlené. A ideme dovnútra. This is Apsara cabin. With hair style. Ideme do takých detail, že už mi ráta, koľko je tu týchto soch na ono dáva čísla, že aké majú účesy, koľko rôznych účesov a tak ďalej. Takže mňa to moc nezaujíma. Takže nejaký príbeh musel urobiť. Toto je skôr pekné, pozrite, takáto chodbička. Čo? Je toto pekné, takáto chodbička ísť. Chcete sa vedieť na tom filme? Yes? This is a history of Ramayana about the group of five with the demon and monkeys. Vojne, tuším na Sri Lanke medzi opicami, ľuďmi a démonmi a takéto veci. No hovorím, mňa tieto príbehy nejak moc nezaujímajú, tieto fiktívne. Vo všeobecnosti ani tie skutočné. Mňa skôr tá stavba zaujíma. Tu robili potrubia, aby to neničilo tie kamene. Ináč majú tu 4 takéto jazierka. A každé predstavuje jeden, jak sa to povie, voda, zem, vzduch a oheň. Tie živly, každá jedna predstavuje živel. Ak sa to volá ľudské živly, či aké už som zabudol. Normálne mi utekajú tieto veci.
A furt má láka niekde inde, ja chcem niečo nakamerovať. Aha, toto je pekné. Toto všetko sa nanosili slony, bivoli a 300 000 Kambodžanov. How you call this room? Echo. Echo? Yeah, echo chamber. Or echo echo room. Chamber. Proste ozvená, hej, tak sa buchá do hruď a je to počuť, takže ozvená. This is a French guy who's riding. French guy. Yeah, they're more than 100 years ago, they like recommend from people in the future. Come, they get, oh, when they cross this, the radius, they get, oh, more than 100 years ago, French people be here. To bývala knižnica, oficiálna hlavná knižnica. No detail, but that is for Hindu hermit meditation. Tuto v centre a vôbec tohto celého komplexu, pozrite, tu je ten stred. A ono to má na šírku, alebo na jedna strana je proste 5 km, druhá je 1,3 km. A toto je úplný stred. Hej, tam je jedno jazerko, druhé jazerko, tretie jazerko, štvrté jazerko. Tu je stred. So this is the Buddha statue. So Soka Buddha. We have 1,000, but the looks are all destroyed by vandalism. So we have one, this is the biggest one made by Peter Sandstone, 3 meters wide. We pray one this December, we pray 1,000 rounds. Po buddhistick nekomu popriať šťastie, tak dajte takto obidve ruky hore, jak má túto Buddha. To znamená, že to praje šťastie. Alebo šťastie to znamená. No. Ďalšia knižnica, a toto je oficiálna. Tak ja už neviem, som zmetený veľa knižnic. Proste bolo to komplexné nejaké mesto. Takže dosť veľké. 300 000 ľudí, keď nerobí nejaké mesto, že? Tieto diery, čo vidíte, to bolo, tam dávali bambusové tyče, alebo nejaké tyče drevené. A tieto nosili slony, lebo proste muž by to naodvihol. A tieto ťažké, úplne najťažšie, nosili počas daždivej sezóny po rieke. Tieto za suché sezóny zo slony. No a tuto na stene opäť máme nejaký príbeh, fiktívne hinduistický. Bratov, ktorí sa byli o ženu. A obidva aj chceli. Ono si nakoniec vybral mladšieho. Ten starší sa s tým nezmieril a rozhodol sa bojovať, vyslal armádu proti nemu, armáda prehrala, tak potom sa zabil. To je príbeh na tejto stene dvoch bratov. Ale mne sa páčia tieto panorámy, krásne osvetlené panorámy, pekné počasie. Merčania, oni ľúbili tie kohúte zápasy a zakázali to som doteraz nevedel. Nie kvôli tomu, aby ochránili tých kohutov, ale že ľudia veľa gamblovali, že veľa vsadzali na tie kohuty. To je dôvod, prečo sa zakázali v Kambodži kohute zápasy. Ja som skôr myslel, že chcú tie zvieratka, chuďatka ochrániť, nie? Ale tam išlo o to, že veľa gamblili. Je to veľké. Veľa kamenia. Veľa roboty to chcelo. 37 rokov. 300 000 mužov. Slony a bivoli. That German conservation project restored it. Toto sú aké prudké schody. Tak tam vtedy s tými opicami. Tam hore ideme, ale tu niekde z vedľajšej cesty. $37, povedal mi, že to má spojitosť práve. To má aj 37 takýchto akože nejakých schodov. Pozrite, aké sú prudké. Ja vám to z tejto strany ukážem. Dúfam, že ja nemusím ísť po takých schodoch hore. Ale je toto akože také... Mohlo toto byť krásne vtedy, pred tými 900 rokmi. Keď to bolo, neviem, bolo to vôbec biele niekedy? Možno vždy to bolo takéto stmavnuté. Ďalšie, každý to má nejakého guide. Furt príbehy, to má najmenej. Najviac ma to nudí, tie príbehy o opiciach a o nejakých, kto koho sa, s kým sa bil a kto koho zabil, kto panoval. Vôbec ma to nezaujíma. Koniec exkurzie, že mám ísť hore sám a že ho mám vyplatiť. Tak ideme hore,
dal som mu, koľko to bolo, neviem ani kedy sme sa stretli, podľa mňa tak 5.30, je 7.30, no, takže vyzerá to na 2 hodiny. A dal som mu $15, vypýtal si 25, dal som mu podľa mňa veľa, ale však kto tu zarobí 7.50 za hodinu, to reálne to mu mám dať $5, hej. Aj to je možno taká, že mierne nadpriemerná cena, ale to... Nechce sa mi tu hádať alebo niečo. A neinvestoval som čas na do toho, aby som si zisťoval, že koľko mám platiť a tak ďalej. Ale tieto schody už vyzerajú trochu lepšie, ako napríklad, že sú brutálne šikmé. Lepšie ako tie originálne, na ktoré naložili tieto drevené. Ideme na to, ako no. Je to celkom dosť schodov. Ale bude u ťa nádherný výhľad, čo vraj. Aha, tam je zničená väža, to je jedna... To je takáto väža, jak je tu nad nami. Len je zničená. A prudké sú tie schody. Myslíte, niektorí ledva idú. Chcem vidieť, jak predtým chodili po týchto originálnych ľudia. Koksovte, to by som nechcel spadnúť. Zase tu máte pont, jazierko. Toto je to najvyššia väža hlavná. Potočím, zase sú tu 4 jazierka. Takže v podstate to isté ako tam dole, len v menejšom. Vidíte, niekto sa jeden deň zobudil a povedal si, že toto mi tu postať. A 37 rokov 300 tisíc minút pracoval. Nosil kamene. Robilo kamene malby, kamene fresky, čo sa to bolo. To bolo tesné, skoro som si buchol. Dochádza mi prvá baterka, čo nie je dobré. Potečky. No ešte tento výhľad si tu poďme pozrieť na tú hlavnú stranu. OK, toto som nemyslel. Myslel som toto. No, tu už je to celkom pekný výhľad. Je tu veľa Indov. Lebo to má, oni sú prepojení s tým náboženstvom. Kambodžania, Tajci, aj s Indami. Budizmus, hinduizmus. To sú tie náboženstva, ktorým holdujú. Akože je to hezky, jo, ale že by mi to nejak odpalilo ofinu aj s klobukom, to sa nedá povedať, že niečo nádherné, neskutočné, za čo by som mal dať $37. Ešte, že to nestávali 300 rokov, lebo... $300 by som teda za vstup nezaplatil. Keďže sme si pozerali tri svetové strany, tak prečo nie aj tú štvrtú? Tady to som prišiel, nikto tu nebol, boli sme tu traja ľudia, ale chcem ísť donútra a zrazu toto. 2 minúty v kuse idú ľudia, čo to? Nemôžem sa dostať donútra. Konečne. No, to sa môže stať iba mne, že takáto skupina práve ide, keď ťa potrebujem cez získať dvere. Takéto veci ma občas dokážu trošku naštartovať. Zákaz viazdy, výborné. Dostávame sa konečne von. Ideme po kráľovskom strednom chodníku. Ja neviem, ako to tu vlastne funguje, popravde. Teda nevedel som. Ono sú tu už 4 chrámy nejaké. Toto je jeden z nich, ktorý máme za sebou. A ja som si najal toho tuktukára na pár hodín. Ale stále nie sme nejak dohodnutí na cene, lebo on tu furt nejak oddialuje a nejaké triky na mňa skúša. Ale niečo spomínal naposledy nejak len tak medzi rečou, že chce $15 na hodinu. Som povedal, že určite ne a pokračovali sme v ďalej jazde. Koľko, jak to dopadne, vlastne on ma teraz iba čaká 2 hodiny, hej. A on chce $15, Kambodžan. Tuktukár,
Kambodža. Čo mňa tu vozia, hodinu ma vozia za 3 doláre, tak on chce 15 dolárov s tým, že iba čaká. A keby som to vedel, len som asi dostal zlú radu. Tak ja si tých tuktukárov tu budem prenajímať vždy na ten úsek a nebudem platiť za to, že ma čaká. Len zase, neviem, no. Uvidíme, jak to ten Erik myslel, že si mám zobrať tuktukára na celý deň. Ale je to akože tieto kamenné cesty a chodníky, páči sa mi tu. Len nie je to pre mňa nič špeciálne, popravde. Niečo za čím by som išiel na koniec sveta. Tu jazierku, kde sme začínali, tam som si ráno dával raňavečky. Tu je jazierko číslo 2. To sú posledné pohľady na Angkor Wat. My sa nachádzame práve pred, teda medzi týmito dvoma, jak sa to volá? No, kde sú knihy? Knižnicami. A vy mi dajte vedieť, ako sa vám páčil Angkor Wat, či sa to oplatí, neoplatí, či vás to nejak nadchlo. A ja idem za mojim tuktukárom a uvidíme, čo povie a či tam vôbec bude a čo ďalšie mi ukáže. Ešte takto, tá Angelina Jolie, ona točila ten film v tom druhom chráme. Mal by to byť až tretí, ktorý si pozrieme. Neviem, či aj v tomto, ale v tom treťom určite. Takže, a ten, tam, tie sú že vraj ešte krajšie. To niekde som aj čítal nejaké recenzie, niekto hovoril, že tento Angkor Wat nič moc, ale tam tie ďalšie, také menšie, že sú o dosť lepšie, že sa im páči. Tak som zvedavý, poďme sa pozrieť. Oni sú tu takto v okolí, v komplexe. Uvidíme, čo nám ukážu. Tu máte tri veže. A tady to... A týmto smerom, počúval, za trochu som sa započúval, čo nejaký Brit tam rozprával o Trumpovi, také nezmysly šliaké. A tu bude tá vodná priekopa. Vzerajte, tu by ste mali vidieť vodnú priekopu, ktorá pohraničuje tento Angkor Wat. A že vraj tá voda bola donesená nejak z rieky. Ak som to dobre pochopil, ak by to dobre povedal, že to není voda odtiaľto. A bolo ešte teoreticky, že by dažďová, ja neviem. No tu za mňou sú tie tri veže, ktoré boli zbúrané. A tu môžete vidieť vodnú nádrž, o ktorej som hovoril. Tam je pôvodný most. Tu je umelý. A tu vedľa je môj brat pokrvný, s ktorým ideme nájsť niečo na jedenie a dať si fajnový obed. Takže... Ona mu hodila jedlo. Ale on sa vykašľal na jedlo a vytrhol jej igelitku. To som ešte nevidel. Zlá opička! Čo si to tu Toto je hodili, kokosový orech. Ona vytrhla hento. Čo to je? Čo to ideme papať? Čo ideme papať? Odpadky. A hneď ich identifikovala. Vidíte, aký bordel tu nehala. Zlá opička. Ideme do ďalšieho chrámu. Tak neviem, či si zo mňa robia srandu alebo čo, tu tiež sa hodil na mňa sprievodca, že ma, mi to tu chce ukázať a tak. Povedal, že som povedal, že hentam som mal sprievodca, že to je hinduistický chrám. Ja som si myslel, že to je buddhistický, a neviem už. Lebo ten mi hovoril, že to je buddhisticko-hinduistický. No toto je že vraj čisto hinduistický. Tento je že vraj najmladší chrám. A ja ho iba tak rýchlo obehnem, lebo hovorím, že to sú proste kopy
kameň a zrúcanin. Ja neviem, ja nemám nejaké moc veľké cítenie pre tieto veci asi. No, stromy tu sekajú. Tu mňa viac takéto veci zaujímavé. Jak to sekajú, že? Zosekaný strom. No, akože je to niečo podľa mňa veľmi podobné, ako tam, čo sme boli. Bol iba jeden sprievodca tam čakal, predtým mám korvatom, ich tam bolo desiatky. Čo to tu máme? Ďalší pont, ďalšie otvorko. Čo tak pozera? Čo na druhej strane? Zrúcanie, no. Pôvodne som si myslel, že to bude na 20 minút. Ale ja to vidím tak na 5. All your three pictures, you're a big fast man in Buddha. Buddha, Buddha, yeah. Slovakia, what's that? Bratislava. Bratislava. No, she's pretty good, so I'm still on the other. Yeah, it's the second floor, and the third floor, now you close, you cannot go up. It's closed 2 years ago. This is third floor, yeah? Yeah, closed 2 years ago. Takže to je tretie poschodie, my sme na druhom a tretie je zatvorené. You see the photo is the men's party. Spred covidu. You see, you see the big fresh man in Buddha? You take the photo of the picture north to north Buddha, it's a men's party. Aha, tam je ten north Buddha. Buddha tam vzadu. Oni vždy sa na vás nalepia a furt sú potom peniaze. See the central tower. Okay, ďalšie. Central tower very high, 45 meters. Oh, be careful. Be careful. Tak ja som sa s ním ani nedohodol, mi to tu začal ukazovať. Vidíte, ale to je veľmi fech búra. You know how many tower are? No, all 55. Tower. No, 54 tower. 54, okay. Yeah, one tower, they have four fech. This all the fech, they have 216 fech. 200? 16 fech. 16 fech. Yeah. Where? Here, thank you. You stand here, you know, you standing here, you look to the central tower, there are the many fresh man in Buddha. Mm-hmm. 54 tower, Cambodia is in the 54 province city of Cambodia, but now they have only 37 tower. Tak je to študent a história, že si to takto privyrába. To je dosť vysoký strop, ktorý nevidíte, dobre, tme. Každý furt chce peniaze. Buzistický chrám. Z 12. storočia. To asi neuvidíte zase 14-metrová ďúra v strope a to, čo počujete, tie zvuky, to sú netopiere. Že množstvo netopierov tam je. To je to schody na tretie poschode, kde sa nedá ísť. Takže je to pekné na natočenie nejakých filmov historických, hej? No tu už je totálna tma. Taprom tempo. Tu ride the tempo. Tam je si to fresh money Buddha, si to sem toho tabore. Furt chcel, aby som sa pozeral na tie tváre. A ja tam predtým poronie hovoril. Ďalšia tvár, furt. To sú budové tváre. Však dobre, akože na čo sa mňa chodná nepozerať. You see the central tower here, very high one, main tower, 45 meters. 45 metrov vysoké, je to najvyššia budova centrálna. Inside the central tower, they have one the Buddha statue inside it. Hinduistickí bohovia, ako pritom je to buddhistický chrám, no, tak ja už som zmetený fakt. To bolo všetko z tohto chrámu, taký menší. Ideme na ďalší, dal som mu... Nemal som drobné v ríloch, mám, že či mám tajské baty. A som vedel, že mám batoho nejaké tajské baty. Tak som sa pozrel, mal som tam stovku, čo je nejaké 2,80 eur. A ešte 20 bátov. Tak som mu dal za 10 minútovú exkurziu. A 2,80 eur. Nič už nebudem nikomu dávať, lebo to sa nedá takto cestovať, že furt každému niečo dávať. To veľmi rýchlo zhorí peňaženka. A ešte mi tam vybalil predtým nejaký papier, že donácia, že tu už podpísali nejaký a boli tam sumy same, že 40 bola najmenšia dolárov, že 40, 50, 50, 40. Aj,
ideme ďalej s tuktukárom. Podľa mňa ten tretí chrám, to je tuším ten, kde bola Angelina Jolie, tak ten by mal byť najkrajší. Poďme naň ho rýchlo, už ma to nebaví nejako. Pozerajte tieto skaly furt dokola. Že vyzerá to pekne, ale to, mne to príde ako železná studienka, hej. Nič také, za čo by som platil veľa peňaz. Viete, že kde si idem odpočinúť do prírody. A nie niečo, že kvôli čo mám cestovať na druhý koniec sveta. Samozrejme, ja som vyšiel na opačnú stranu, ale nechce sa mi ísť cez ten chrám, tak to strihnem asi po tejto ceste. Tam po tých kameňoch vôbec sa mi tam nechodilo dobre. Ten tuk-tuk driver, vodič je tiež pekný salamista. Tam je ten môj chrám, on je tam niekde tam čaká. A jak som ja išiel, to obchádzal, tak pozerám, že to čo tu je. Tu sú ďalšie nejaké zrúcaniny, chrámy a nič mi nepovie. Proste mi povie, že ja tu počkam a ty choď. A ja tu budem čakať. No. Ja neviem, kde mám ísť, iba tu som objavil zrazu nejaké zrúcaniny. OK, tak poďme sa im venovať. Vyzerá to, že to bolo naozaj nejaké veľké chrámové miesto. Toto, ale už sú iba zrúcaniny, tu tiež niečo bolo. Počas tých vojení to zrejme vypálili, zničili. Aha, tak tam už len to vyzerá celkom dobre. Ale vy to nevidíte moc dobre, typujem. Také vežičky sú tam. A ďalšia vec, že ja to tu možno obehám a on mi povie, že dobre, ideme na ďalšie miesto a zaparkuje tu. Hej. Takže zbytočne ja tu behám peši. Jako. A za tým to je tiež zase niečo. Nič, veľa zrúcanín, to je jak Spišský hrad. Aj Kambodžania majú svoj Spišský hrad. Len my za to tuším neúčtujeme $37. A nehovoríme, že to je na 2 dni. Či? No, tam už sa mi asi nechce ísť. Tu môžete vidieť tie vežičky. V sade Janka Krála máme jednu takú vežičku, sa mi zdá, ak ju ešte nezbúrali. Nič, na tieto pamiatky už ma tak nikto nedostane. Taká nuda dosť, čaká to tu chodiť furt na skaly pozerať. Toto ešte rýchlo odbehnem, to bude to jazierko. Vyzerá tak špeciálne. A tam vzadu je ďalší nejaký chrám. Kamenné mesto chrámové. Ale zatiaľ mám pocit, že to, čo som bol v Mexiku, čo tu tam stavali tí Aztekovia, tak to bolo väčšie, podľa mňa, s tými pyramídami. Takže každý má nejakú svoju históriu. A oni dokonca neviem, či neboli ešte pred Kristom. Už to nepamätám, toto je iba 1000 rokov staré. Tie pyramídy boli väčšie, podľa mňa, o dosť. Máme dve možnosti, ako je z hore. Prvá cesta je táto prírodná, lesná. Druhá je táto historická, postavená, vyrobená človekom. A smeruješ odtiaľ. Aha, na obidvoch stranách sú jazierka. Vyzerá zaujímavé. Máme tam na chvíľu pozrieť. Ale toto je podľa mňa už chrám číslo 3. Nie? Nezdá sa mi, že toto by nebolo na zozname chrámu. Čo tam bolo nejaký predchrám. Jazierko, tu je ďalšie jazierko. A tu je ten chrám, že by číslo 3. Do ktorého ma mal viesť akože. Zmetený som. Tuk-tuk a roka. Vypýtam si $15 na hodinu za čakanie a nedá mi ani len mapu. Mapu do ruky. Reálna jazda tuk-tukom hodinu a stojí tak $2-3. On si vypýtal 15 za čakanie. To je celkom sympatické. On tiež tu všade treba dávať pozor, lebo keď je nejaká partia, zakecáte sa alebo niekto do niekoho drkne a vítajte v nemocnici kambodskej. A ísť na tuk-tuku do nemocnice, fú, tak v bolestiach nejakých, to neviem, či je niečo horšie ako. Je ten tuk-tuk trasa ako hovada. No, toto musí byť chrám číslo 3, neverím, že toto je
není evidované jako chrám. A že to vám furt kontrolují, tu kartičku s fotkou. Že či máte vstup. Znám, že nebudu zase šaškovat, že si mám dodole šiltovku. Tehotné ženy sem nemôžu ísť. Takže opatrne s tým tehotenstvom. Čakal som, že tu budeme nejakú vstupnú miestnosť alebo niečo. Ale na to hneď toto. Hneď je tam plot. A tam hore sa dá ísť, ale neviem kde. Musíme nájsť cestu. Tady to nie. Tu sme prišli. Kročujeme cest. Same kamene, furt. Nuda. Nuda, nuda. Ešte môže nejaký plotík alebo nejaké cedule. Tak je dosť možné, že budeme môcť ísť hore. Odkiaľ by mohol byť celkom dobrý výhľad. Táto dvojica sa vracia. Neviem prečo. Že by tam nebolo nič zaujímavé, ale nie sú tam schody. Takže po tých schodoch. Inak oni vyzerali dosť česky. A dosť tichli a dosť pozerali. Podľa mňa sú tu Slováci alebo Češi. Táto dvojica sú tak oblečené. To už podľa oblečenia dosť poznať, aby to rozpoznať. Opičiak. Opičiak, ktorý zliezol zo stromu a beha po týchto hradbách. No, motýle tu lietajú. Ako, máme aspoň pekný slnečný deň, to mi zlepšuje náladu. Začína byť pekne horko. To je možno 8:30 hodín ráno. Wow, tu je jeden zlý pohyb. Tady tu letím dole. Zvedavý, či sa dá ísť aj tam úplne hore. Začínam byť spotený. Netuším, ako sa volá tento chrám. Sme podľa nejakých chodiek, ale to nejde. To je tlačenka, tak poďme hore. Tak toto ešte prvčia, ako to predtým. Ty kokos, už nevládzam. Do budúcna. My tu mohli výťah postaviť. A sme hore. Môžeme si to takto pozrieť okolo. Poďme tady to. Nech máme výhľad. No, toto už je dobrá výška. Áno, odporúčam vám Dunu Denter. Tu už keď padnete, to bude zrejme fatálne následky. Pavúčiny sú tu, na to si musíme hoď pozrieť. No, ako tohle je pekný, ako vole, jo. Tohle je pekný, ako. No, tak ďalej. Ešte hen tam hore by bolo dobré, keby sa dalo ísť. Už sa nedá, všade pot. Rozmýšľam, či by som mal potrebu takto niečo stavať. Keby som bol bohatý panovník v minulosti. Neskutočne bohatý a vplyvný. No, na čo by mi to bolo? Ako, no? Jeden človek si vlastne dokázal. Človek ako človek, ale nie človek ako človek. Jeden dokáže zavaliť tisícom, postavte toto. Bo pritom je to obyčajná
obyčajný človek ako ostatní, len je to proste hra, psychologická hra, v ktorej žijeme. A potom on žil v takýchto kráľovstvách, teraz už je to ruina, hej. Druhí tam žili niekde pod stromom, tam spali. Stávali a pomáhali druhým na plahobytu. Či už svojou hlúposťou, alebo oddanosťou, alebo jak sa to povie, soft plan po slovensky. Alebo tým, že tu boli proste jednoducho slabší jedinci, podajní. Veľa dôvodov. Nič, to bol asi chrám číslo 3. Pozrite, boli tam takedy schody. Ja všade chodím, všade kde prídem, aj v Mexiku, keď som bol na pyramídach, že tam už sa nedá ísť, že posledné 2 roky prídem sem, že 2 roky dozadu sa tam dalo ísť. Všade chodím neskôr. Nemal ani miesto na nohy, hej, to čo je? Kámo, špičky mi trčia. Musím takto chodiť, jak Mickey Mouse. Nie som si istý, či práve pri tomto chráme sa netočil film podľa počítačovej hry Mortal Kombat, ktorý sa volá taktiež Mortal Kombat. A to bol starý film, ja neviem, rok 2000, koľko? 5, 8? Je to inak zvláštne, že po celom svete sa nejakým spôsobom uzakonil ten čas, že napríklad teraz je rok 2022 po Kristovi a hovorí sa pred Kristom, po Kristovi a tak ďalej. Lebo keď si všimnete, po celom svete boli rôzne kultúry a nakoniec to skončilo pri viere, vlastne ten čas sa určuje podľa viery kresťanskej či katolíckej, ja sa v tom nevyznám popravde. A tam hlavný hrdina bol Ježiš Kristus a celý čas sa rozdeľuje podľa neho. Aha, tu je niečo vo výstavbe, tu nemôžeme ísť. Safeguarding the biome temple Angkor Thom. Takže musíme to opäť obchádzať. Viem, že aj napríklad Číňania majú že svoj čínsky rok a zrejme aj viacej národov bude mať takéto nejaké vlastné roky, ale ten dátum je jednotný. Dátum máte furt, aj biznis stretnutie, stretneme sa 11.12.2022 a všetko sa určuje vlastne podľa toho Ježiša Krista. Tak to je taký paradox. A paradox je, že naša krajina je... U nás je koľko? Nejakých 3,5-4 milióny veriacich na Slovensku podľa sčítania a my vlastne sme súčasťou toho systému, čo je celkom halus. No a poďme už nájsť toho nášho tuktukára. Ideme k tomu templu, chrámu, kde bola Angelina Jolie. Ináč jedna z možností, ak nechcete platiť tuktuky a chcete mať zábavu, je ísť na bicyklo. Tie bicykle sa dajú točne prenajať za nejakých 5-8 dolárov na deň a je to od centra Siem Reapu kúsok, do pol hodiny podľa mňa na bicykli, takže a tu sa môžete zadarmo motať na tých bicykloch, čo môže byť fajn. To sú tie vežičky, čo som hovoril, ktoré som videl. Stialty. Koľko ich tu je? Veľa. Ja je to možno, čo hovoril, že je tu až 54 veži, možno tiež patria do toho, že poriadna zrúcanina teda, no?